Dobrý deň, moje meno je Martin Majer a chcel by som vám predstaviť systém APROL. APROL sa radí k distribuovaným riadiacim systémom alebo v skratke DCS. DCS sú určené na riadenie výrobných procesov v akomkoľvek priemyselnom odvetví, ktoré môže byť kontinuálne alebo dávkovo orientované. Poďme si ukázať hlavné výhody a možnosti, ktoré systém APROL ponúka. Tradičné DCS systémy sú s pohľadom ceny väčšinou nasaditeľné pri veľkom počte vstupno-výstupných premenných alebo ak je systém zložitý. APROL v tomto smere nemá obmedzenie a pokrýva celé spektrum. Môže rásť s požiadavkami aplikácie. Z pohľadu architektúry a topológie je APROL veľmi flexibilný. V najmenšom prevedení postačuje počítač, monitor a akékoľvek PLC so vstupno-výstupnými kartami. Počet PLC a distribuovaných vstupno-výstupných kariet môže kedykoľvek rásť, rovnako ako počet operátorských staníc. S veľkým počtom procesných údajov samozrejme rastie aj požiadavka na úložný priestor. Pri procesoch alebo dátach, ktoré si to vyžadujú, nechýba možnosť redundancie na úrovni PLC, databázy alebo kabeláže. APROL je súčasne otvorený množstvu štandardov a komunikácií na úrovni PLC aj databázy. Zo softwarovej strany APROL ponúka všetky výhody DCS systémov. Programovanie a parametrizovanie všetkých technologických častí, vizualizácií, databáz alebo PLC z jedného miesta, plná podpora tímovej spolupráce na projekte, množstvo predpripravených a použiteľných knižníc a hypermakier, ktoré okrem zdrojového kódu obsahujú aj procesnú grafiku, alarmový a trendovací systém. Samozrejmosťou je práca s vektorovou grafikou a podpora viacerých monitorov. Ak by ste sa chceli o APROL a jeho súčastia ako NMON, špeciálne na meranie a monitorovanie energií, CONMON na analýzu stavu zariadení a kritických uzlov vo výrobe, alebo PDA, Process Data Acquisition, ako základu optimalizácie výrobného procesu a uchovávania dát z výroby, dozvedieť viac, neváhajte kontaktovať BAR Team.